Pyrotechnika. To je moje. Všetky prsty, všetko. Mám všetko, ale na ja to milujem. Ale ako spomeniem, ale Silvester s tebou, čo sa týka pyrotechniky. Ano. My sme s Petrom boli na Malinovo Brdo. Veru tam. Dávno, dávno. A išli sme teda tiež, mali sme na starosť pyrotechniku. A nejak sme ešte neboli skúsení v tejto veci. Tak neboli sme skúsení ešte. Neboli aj to, áno. Málo skúsenosti a veľa alkoholu. Táto kombinácia spôsobila, že sme tie sety zle upevnili. Taká bedňa veľká. Taká veľká bedňa. Zle sme to upevnili a čo čert nechcel, po prvom výstrele sa to otočilo a strieľalo to na všetkých tých ľudí, ktorí tam stáli pred tým hotelom a ano. Pozerali sa, že aký krásny ohňostroj. No nie stáli, oni sa házali do závejov. Do závejov. To bolo ako slovenské národné povstanie, hej, počúvajte, hej, že hej. Silvester. Oni sa házali do závejov, no to bolo veľmi nebezpečné. Odtedy to všetko prebiehalo oveľa teda ako bezpečnejšie. Áno, áno, už som skúsený po tomto. Už to upevňujem, už to betónujem. Áno, už dneska začínam betónovať, aby to všetko stálo tak, ako... Kuli, a vieš čo, keď sa voláš Peter Novák... Také všeobecné meno, áno, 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 to... Jan Novák a Peter Novák, to je úplne, no. Ale vieš, hovoril som si, keď Michal Kovač mohol byť prezident, tak Peter Novák, ako tiež je také meno, že... Áno. No, Petrovi Novákovi poviem ti bez toho, aby si sa pýtal takú príhodičku, že keď som si zakladal prvýkrát účet v banke jednej, tak mali vzor inžinier Peter Novák. Ja som... Predpísaný vzor. A to nebolo to ešte smiešné. To smiešné bolo to, že ja som teda si vypísal svoje meno inžinier Peter Novák a pani mi to vrátila s tým výrazom, že môže byť niekto takýto debil, akože... Že... Jaro Filip bol známy tým, že on chodil tak trošku zanedbaný. On sa dosť podobal aj na tú cigaretu. To bola najväčšia láska, boli cigarety. On, keď išiel v aute, u mňa nemohol fajčiť, tak si aspoň šúlal celý čas cestou. Hneď, ak som zastavil na pumpe, tak on vybehol, išiel za pumpu, zapalil si cigaretu, až pokiaľ s výkrikom neprišiel pumpár, že preboha, tam nie, tam sú nádrže. Snažil sa vždycky nájsť nejaké vhodné miesto, ale raz na reláciu apropo prišiel nečakane upravený. On totiž tesne predtým mal nejakú takú hodinu čas, čo sa u ňo nestávalo. A išiel po ulici a zrazu zbadal holičstvo, tak tam vošiel. A nejak sa zamyslel a neupozorňoval toho holiča, ten ho ostrihal normálne dosť nakrátko, fúzi mu odstrihol. A teraz prišiel na tú nahrávku, my sa tak aj pozerali, sme sa zlakli, že Jaro, že čo sa s ním stalo? Takto sme ho v živote nevideli. Ale vedeli sme, že Jaro je citlivý na svoj výzor, tak sme to nekomentovali. Ale hosťom relácie bol Mekyš Birka. To je nebezpečný človek furt, lebo si robí srandu zo všetkých. To si pamätám, ja neviem, zo mňa, keď si robil srandu, on to najradšie robí pred priamým prenosom. Vieš, keď moderátor má v hlave 80 kg textov a Meky, vieš, speváci, oni tu jednu pesničku väčšinou hrajú, väčšinou hit, všetci vedia texty okrem nich. Niekedy aj na playback. Aho. A on tak ako sa tak motal zadu a tam videl ma, a my sme dobrí kamaráti a chcel ma nejako rozvodiť, tak sa tak tváril, že mu treba na záchod a hovorí, že starý, prosím, ty nevieš, je tu ešte nejaký hajzel okrem teba? Vtedy vy máte vychádzať s nejakým vážnym textom, ja neviem, o darcoch kostnej drene a podobne. S touto vecou v hlave. No ale to som chcel povedať, že ten Meky bol hosťom toho programu, kde prišiel Jaro tak čerstvo ostrihaný. My sme všetci boli ticho, sme vedeli, že Jaro je na to citlivý. A Meky hneď práve veta pozrel na Filipa a hovorí, starý, to derobá takéto účesy, také odkusnuté. Jaro už tak spozornil. To aj Meky zbadal, že niečo prešvihol, tak ho chcel ukľudniť, hovorí, nie, však dobre to máš, len musíš chvíľu dočkať. Moje zoznámenie s Rastom Píškom bolo takisto úžasné. Natáčali sme filmový seriál Alžbetín dvor, to bolo 6 častí. Ja som tam hral v tej poslednej časti posledného dediča Alžbetínho dvora, Daniel Delis. Točilo sa to na Turci, pri Martine. Rastio je z Vrútok, z Priekopy. A tak Rastio sa prihlásil do komparzu. Vybrali 30 komparzistov a pán režisér Letrich si ich deň pred natáčaním zobral, tam som prvýkrát videl, a hovorí im, prosím vás pekne, to je obdobie začiatku druhej svetovej vojny, to znamená, my vám nebudeme nosiť kostýmy, prineste si niečo z domu po starých rodičoch, po rodičoch, potom pozrel na Rastia a hovorí, no,
A vy môžete prísť tak, ako ste. Odtedy som ho volal módny guru. Módny guru. No a ešte Miro Nogave, tak teda vy ste tá dvojica boli... Mirom... Vy ste boli aj v súkromí? Taký, že... Boli sme kamaráti. Nebolo to vyslovene také, že fanatické, že by sme spolu chodievali. Boli sme asi 2-3 krát spolu na dovolenkách a podobne, ale tam, aby to nebola ponorková choroba, no, ako v manželstve, keď sú dvaja spolu úplne stále, tak sme si väčšinou vo voľnom čase od seba nejako oddychli. Veď my sme boli spolu na zájazdoch, v hoteloch. V hoteli sme spolu nespávali, lebo treba povedať, Mirko v tom čase, on mal zlomenú nosnú prepášku, takže dosť výrazne chrápal. Čo teda bolo niekedy až také, že aj keď ste sa v hoteli ubytovali na inej izbe, na inom poschodí, tak ste to počuli. takže z tohto dôvodu sme spolu nebývali. A tak ja som si zažil veľa úsmevných vecí, ale mne sa veľmi páčilo, keď Mirko bol tak no, boli také hviezdy, že mali ešte vypredané amfiteátre a podobne. A divadlo, myslím, že to bola Astorka Korzo, išlo na zájazd. A spravili si takú akože pauzičku na vecko a vystupovali z autobusu. Jediný Miro sa zdržal niekde v zadnej časti autobusu. Ak vystupovali tí známi herci, tak si všimli nejaké decka, nejaká škola tam bola. Herci z Bratislavy! A zrazu zbadali Borisa Farkaša, ten, ktorý daboval Dempsey a Makepeaceov a ako známy hlas. Poďte, ujo, dajte nám podpisy, ujo. A im sa tak nechcelo, ale nesklamú deti, dajú deťom podpisy. A tak už sa začali ako podpisovať. Ten Boris ako najväčšia hviezda, ktorú tie deti videli, sa tak podpisoval. A zrazu taký ospalý posledný z autobusu vychádza Miro Noga a niekto z tých detí zakričal: Chalani, serte na ňo, je tu Noga! A celá tá partia od toho Borisa sklamaného odišla k tomu Mirkovi. Ináč to Boris rozprával túto príhodu, takže niečo úžasné. Áno.